Takže čaute, ja vás vítam u môjho úplne prvého videa a dnes vám ukážem návod, ako si stiahnuť Sony Vegas. Ako prvé si napíšeme do Google Sony Vegas. Download free. Klikneme si hneď na to, čo máme tu druhé. A chcete 64 bitov, tak si ho kľudne môžete stiahnuť, ale ja odporúčam 32, pretože ten je lepší. Pokiaľ chcete vedieť, ako som už na začiatku hovoril, toto je úplne moje prvé video. Chcel by som ich natočiť aj viac. Budem asi len tak natáčať, ako stiahnuť rôzne programy na natáčanie, alebo ak chcete, môžem natáčať aj nejaké hry. Tak, teraz si to otvoríme. Áno. Bohužiaľ nie je tu čeština ani slovenčina, tak ak viete dobre po anglicky, tak si dajte angličtinu. Pokiaľ ste Nemci, tak si dajte nemčinu, španielčinu, japončinu. Download and install new version alebo install current. Radšej to prvé, pretože to znamená, že stiahnuť a inštalovať ako vždy nové verzie. I have read the end user license agreement and the previous policy and agree to their terms. Tak a je to.
Pokiaľ sa vám video páčilo, hoďte like. Pokiaľ nie, tak bohužiaľ dislike. No a ja sa s vami lúčim. Do